To je zaujímavé, že oni neprepadli tú banku, povedzme, že popoludní, ale tak, ale o 11. dopoludnia naozaj, že za bieleho dňa. Keď prišli do tej pobočky, tak tam boli traja zamestnanci, riaditeľ filiálky, účtovník a sluha. Oni pomerne veľmi rýchlo sa im podarilo ich spacifikovať. Jeden z tých zločincov zostal strážiť pred vchodom, ktorý bol teda na poschodí. Ostatní vlastne, že zviazali tých zamestnancov, prehľadali banku, zobrali peniaze z trezorov, zobrali peniaze z príručnej pokladne, zobrali dokonca cennosti tých zamestnancov. Všetko išlo veľmi rýchlo v tých prvých minútach a veľmi vlastne, že hladko. Oni ich zviazali a posadili ich na kanapu. Jediný problém bol, že oni nemali úplne domyslené vlastne útek z tej banky a mysleli si, že sa jednoducho dostanú von autom, ktoré si tam objednajú a získajú. Bavíme sa o roku 27, vtedy tých aut zase nebolo toľko. Na druhú stranu ale boli auta, boli automobily a boli aj autodopravy. A zhodou okolností vedľa v hostinci sídlala autodoprava priamo vo Veľkej Byči. Oni tam zbehli, mysleli si, že tam si objednajú auto a s ním sa dostanú vlastne že z mesta. No lenže tá autodoprava nemala k dispozícii žiadne vozy. Čiže ich nenapadlo nič lepšie, len prostredníctvom toho riaditeľa filiálky si telefonicky objednať auto zo Žiliny, ktorá bola vzdialená pol hodinu. A zrazu vlastne celá tá lúpež sa začala preťahovať. Ten útek im to vlastne skomplikoval natoľko, že strávili v tej banke niekoľko desiatok minút. No aj keď to bola tichá pobočka, tak za tých niekoľko desiatok minút tam začali chodiť zákazníci.